Bo som o krok bližšie láske. Nebužone lepíše máte hore pod kroví. Randomový si ju vyznávajú, čo to nie je ako šťastie, že už si ráča. Raz, dva, tri, hej, učiteľka táta je môj sen. Dopraviť sme tak a znášať chcem. Keď ma pôjde v náručí, sexovať ma bez kondomu naučí. Daj do mňa nohavice. Ja vypúkal kozy. Púkaš kozy. Nemám kozy. Dobre, ja sa nebudem. Dávaj, ale do listi. Ja sa nemu listi venček. Ježiš, ten má natrhnutý toľkokrát. Tvoje otrpkajú veľa páče v kuse. To je masko, veľa páče, to si ho príde na to, kasi ja nemám.